Liptovom sa šírila tanečná horúčka. Radnica podniká ďalšie kroky na zlepšenie športových podmienok. Veronika Velez-Zuzulová a Petra Vlhová o aktuálnej lyžiarskej sezóne. Voľby do Národnej rady Slovenskej republiky a Svetový pohár v alpskom lyžovaní žien v Jasnej. To boli najsledovanejšie udalosti uplynulých dní. V Liptovských novinách vám prinášame aj ďalšie témy. Štvrtý ročník nesúťažnej prehliadky rôznych druhov tanca na Liptove rozprúdil žilky nejednému návštevníkovi. Tanečnou horúčkou sa nechali nakaziť aj naši redaktori. 4. marca sa v Dome kultúry v Liptovskom Mikuláši uskutočnil 4. ročník nesúťažnej prehliadky rôznych druhov tanca s názvom Tanečná horúčka Liptova. Prehliadku zorganizovala tanečná skupina Frízy. Účinkovalo približne 200 tanečníkov, ktorí sa predstavili v rôznych tanečných štýloch. Či už ide o street dance, alebo show dance, hip-hop, orient. Takisto by sme chceli zapojiť do toho aj ľudové tance, ktoré sa nám zatiaľ ešte na túto horúčku neprihlásili. Myšlienkou tohto podujatia je, aby tanečné kluby a skupiny, ktoré pôsobia na Liptove, prezentovali svoju rôznorodú tvorbu. A čo mladých tanečníkov na tanci najviac baví? To, čo pri tom tanci cítim, pre mňa to je také uvoľnenie vlastne po tom celom dni, keď prídem na tréning a môžem naozaj tým tancom ukázať, čo tým vlastne myslím. Ja tancujem preto, lebo ma to baví, je to rytmické a mám tam super kamarátky a super trénerku. Tancujem od 8 rokov a v tanci sa vlastne cítim, vyjadrujem svoje pocity. Ja preto tancujem, lebo mám rada tanec a ja skôr doma furt aj spievam, aj tancujem. No tancujem preto, lebo to je ako moja vášeň a baví ma na tom, lebo ja som vlastne taký športovejší typ, takže pohyb. Štvrtý ročník tanečnej horúčky sa vydaril po všetkých stránkach. Už dnes sa všetci tešia na jubilejný 5. Pre televíziu Liptov Rastislav Percian. Hranica medzi umením a vandalizmom môže byť veľmi tenká. Grafity neobchádzajú ani plochy v našom okolí. Niektorí považujú sprejerstvo za umenie, iní sa naň pozerajú cez prsty. Títo pouliční umelci sa dokonca chvália na sociálnych sieťach a vymieňajú si informácie o tom, kto kde zanechal rukopis. Motivácia k sprejerstvu môže byť rôzna. Jeden z takých možných je aj určitá taká predispozícia alebo pohnutka odlíšiť sa od masy, byť iným, vytrčať z radu, alebo na druhej strane znova patriť do nejakej skupiny. Hranica medzi graffiti ako umením či medzi vandalizmom môže byť veľmi tenká. V niektorých prípadoch je graffiti umením. Záleží, ako má myšlienku a ideu a vlastne prečo bol vytvorený. Či bol vytvorený len za účelom niečo zničiť, alebo len za účelom nejakého experimentu, alebo či ten autor chcel podať nejakú hlbšiu myšlienku tým graffitom. Odvrátenou stránkou graffiti je aj vandalizmus. Umelci využívajú na svoju tvorbu nielen legálne plochy určené na sprejovanie, ale i okolité budovy. Tu už ide o trestný čin poškodzovania cudzej veci. Trestného činu poškodzovania cudzej veci sa dopustí aj ten, kto poškodí cudzú vec tým, že ju postrieka, popíše, pomaluje farbou alebo inou látkou. V závislosti od spôsobenej škody a iných okolností prípadu môže za tento skutok hroziť trest odňatia slobody v rozmedzi od 1 až do 10 rokov. Skutočne hlásené škody sú však len zlomkom toho, čo bolo v skutočnosti znečistené a nafarbené. Nie všetky takéto škody totiž poškodení hlásia. Mestská polícia v Liptovskom Mikuláši v roku 2015 a 2016 neobdržala a ani neriešila žiadny podnet od občanov týkajúci sa grafitov. Myšlienkou grafity ako umenia sa zaoberal aj projekt The Wall, ktorý sa realizoval v galérii Petra Michala Bohúňa v roku 2010. A čo vy, Liptáci, považujete grafity za umenie či za vandalizmus? No to sa mi nepáči, prepáčte. To by som potrestala, veď to znehodnocujú všetko. No. Ja som prišla teraz z Bratislavy, tam nebolo toľko ako tu na Mikuláši. Daktoré sú pekne, daktoré, no ale nemalo by to byť po takých miestach, kde by to nemalo byť. No.
Tak niektoré sú celkom slušné. No. Svojím spôsobom je to nejaké také vyjadrenie sa nejakej generácie. Niektoré veci ako špaťania, niektoré sú ako výsledkom človek si niečo povedať. Graffiti vznikli v 70. rokoch v USA. Pre televíziu Liptov Monika Domeniková. Mikulášska radnica vyčlenila finančné prostriedky na rekonštrukciu telocviční na dvoch základných školách. Mikulášska radnica podala žiadosť o poskytnutie financií na Ministerstvo školstva, vedy, výskumu a športu Slovenskej republiky na rekonštrukciu telocviční v základných školách Okoličianska a Demenovská. Základná škola s materskou školou v Palucke má telocvičňu postavenú od roku 1980 a vlastne od jej kolaudácie sú vlastne pôvodné, či parkety, či kúrenie. Práve prostredníctvom podanej žiadosti by tu mohli vymeniť vykurovacie telesá, drevenú podlahu či všeobecný materiál, telovýchovný a športový materiál. Z celkových nákladov 76 000 eur by sa mesto podielalo na spolufinancovaní v tejto základnej škole sumou 7 400 eur. Viac než 69 000 eur mesto žiada na rekonštrukciu telocvične základnej školy s materskou školou Okoličianska. Okrem vykurovacích telies, telovýchovného a športového materiálu by sa tu mohli zmodernizovať hygienické zariadenia a šatne a zrekonštruovať výplne otvorov okien v týchto priestoroch. Sme veľmi radi, že zriadovateľ zaradil našu školu do projektu na revitalizáciu telocvične. Telocvičňa je aktívne využívaná v čase mimo vyučovania aj vo vyučovacom čase. Mesto dofinancuje túto rekonštrukciu sumou takmer 10 000 eur. Dúfajme, že budeme úspešní a že pomôže rozvoju športu aj táto aktivita mesta. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková. Európskych fondov je na modernizáciu železničnej infraštruktúry na Slovensku vyčlenených 1,5 miliardy eur. Na úsek od Žiliny po Košice si Európska komisia vyžiadala novú štúdiu realizovateľnosti. Na trase sa počíta s priemernou rýchlosťou 136 až 141 km za hodinu. Čas prepravy z Košíc do Žiliny sa tak skráti až o 40 minút. Zachované budú prakticky všetky významnejšie stanice v pôvodných miestach. Jedinou stanicou so zmenou miesta bude Liptovský Mikuláš. Bez ďalšieho doprojektovania by sa mali s pomocou európskych peňazí modernizovať úseky Palúdza, Liptovský Hrádok a Lučivná Poprata 3. Liptovský Mikuláš navštívili zástupcovia partnerskej Opavy. Spolupráca miest trvá už viac ako 50 rokov a do budúcna ju chcú rozvíjať. Vyhodnotili sme doterajšie vzťahy a do budúcnosti sme si naplánovali veľmi významné projekty, či už výmeny rôznych tímov, športových, kultúrnych a podobne, ale aj sme hovorili o možnostiach financovania športu, napríklad rekonštrukcie športovisk, alebo napríklad aj, a to bude asi najreálnejšie, vzhľadom k tomu, že na Háji Nicovú máme národnú kultúrnu pamiatku, že by sme urobili spoločný projekt na Lesopark Hajnicovo a podobný projekt je aj v Opave. Naše sportoviště jsou ve velice podobném nevyhovujícím stavu, takže o tom jsme se tak intenzivně bavili. My máme v plánu dělat v nejbližší době nový plavecký bazén, takže to je naší prioritou a rádi bychom takhle spolupracovali s partnerským městem. Primátori sa zhodli na tom, že budú hľadať nové možnosti, ako do miest dostať finančné prostriedky z rôznych európskych fondov a tak pomôcť k rozvoju samospráv. Mikulášska radnica sa snaží vyjsť v ústretí vodičom, ktorí už dlho volajú po plynulosti a bezpečnosti cestnej premávky formou koordinácie svetelne riadených križovatiek. Zelená vlna bude zriadená na križovatke Rachmaninovo námestie a ďalších dvoch križovatkách na ulici 1. mája. Koordinácia bude realizovaná prostredníctvom GSM modulov. Takéto riešenie je lacnejšie o približne 10 000 eur oproti káblovému prepojeniu pri zachovaní porovnateľnej kvality prenosu signálu navrhnutom v projektovej dokumentácii z minulého roka. Rozpočtovú položku 25 000 eur budú ešte v marci schvaľovať poslanci mestského zastupiteľstva. Auta by mohli na plynulú zelenú prechádzať v meste už toto leto. V Liptovskom Mikuláši pribudli dva merače rýchlosti. Budú zaznamenávať intenzitu cestnej premávky a evidovať rýchlosti prechádzajúcich vozidiel. Najnovší počin mesta Liptovský Mikuláš prispeje k bezpečnosti cestnej premávky na frekventovaných komunikáciách.
mesto zakúpilo dva merače rýchlosti. Jeden bude inštalovaný na Demenovskej ceste, uprostred mestskej časti, a druhý na Borbisovej ulici. Celkové náklady na obstaranie, vrátanie ich inštalácií a nastavenia sú vo výške 4200 eur. Do kultúrneho domu v mestskej časti Palúcka sa po rokoch vráti kultúra. Momentálne tu prebieha rekonštrukcia. Musím povedať, že keď sme sem prišli, tak to bolo naozaj v katastrofálnom stave, zdevastované úplne. No ale už sa teda podarili porobiť elektrika, nové svietidla, všetko vymalovať. Takisto sa zrepasovala podlaha, ktorá sa dá teda využívať. V súčasnosti prebieha rekonštrukcia toaliet a vlastne takého zázemia, okolia, šatní, vstupného vestibulu. V rámci oprav chcú vylepšiť aj javisko a vybaviť ho technikou. Okrem majstrov pri prácach pomáhajú aj dobrovoľníci. Viacerí Palúčania sa chceli zapojiť do rekonštrukcie tohto kultúrneho domu a chceli sme aj ušetriť samozrejme peniaze, tak dobrovoľníci, mladí ľudia chodia dobrovoľne pomáhať a už sme napríklad namalovali vstupný vestibul. Do budovy chcú opäť vrátiť divadelníkov, a to nielen z mesta, ale aj z okolitých obcí. Mestská časť po oprave získa aj priestor na organizovanie zábav a ďalších kultúrnych podujatí. Obnovený dom kultúry chcú v Palúcke otvoriť ešte do konca kalendárneho roka. Kniha má 48 strán. Všetky strany sú očíslované. Napíšte, koľkokrát na očíslovanie použili číslicu 4. Zasadačka Mikulášskeho mestského úradu hostila najšikovnejších matematikov z okresu. Súťažilo 128 malých liptákov, ktorí boli úspešnými riešiteľmi školských kôl. Špecifikom Pythagoriády je, že nepatrí medzi klasické postupové súťaže. Najlepšie riešitelia postupujú na majstrovstvá Slovenska. So ženou je to ako s obrazom. Hlupák nespozná, akú má cenu, pokiaľ nezistí, ako veľa je zaň ochotný dať druhý. V útorok 8. marca oslavovali všetky ženy. Medzinárodný deň žien sa slávil aj v Liptovskom Mikuláši. Do poludňajších hodinách boli kvetinou obdarené všetky dámy na radnici. Občianske združenie Živé námestie v spolupráci s mestom Liptovský Mikuláš pripravilo pre všetky ženy krásny program aj na námestí Osloboditeľov. Naše nežné polovičky v úvode pozdravil primátor mesta Ján Blcháč. Žena je výnimočná svojou rôznorodosťou, lebo poznáme ženy matky, ženy manželky, ženy céry, ženy priateľky, spolupracovničky, a v každej hľadáme niečo iné. Myslím si, že bez ženy by tento svet bol úplne smutný a ani by vlastne nebol. V programe venovanom všetkým ženám odzneli krásne básne a nechýbal ani spev a tanec. Každá žena je výnimočná a zaslúži si našu pozornosť. Žena vie byť o mnoho statočnejšia možno ako muž, veď príkladov je na to naozaj veľa. Tak sama o sebe je výnimočná, lebo ženy sú pre život dôležité. A hlavne treba si ich aj uctiť, ako dneska na deň mŕdža. Žena je výnimočná už sama sebou. Je to človek, ktorý prináša život, ktorý vytváří prostredí domáci. No proste je to zázračná bytosť. Čím je žena výnimočná? Myslím, či žena je výnimočná tým vôbec, že sa narodila ako žena. Ako je známe už dlhé veky, ženy milujú kvety a tiež ich rady dostávajú. Primátor v závere programu obdaroval prítomné ženy práve kvietkom. Nielen športoví priaznivci, ale celé Slovensko pozorne sledovalo preteky svetového pohára v Jasnej. Najúspešnejšia slovenská lyžiarka Veronika Vele-Zuzulová zažíva jednu z najúspešnejších sezón v kariére. Sezónu 2013-2014 nepretekala z dôvodu zranenia. Nasledujúcu sezónu získala v slalome dve druhé a jedno tretie pódiové umiestnenie. Sezóna 2015-2016 je, zdá sa, pre ňu tou naj. Dve zlaté, jedno strieborné a dva bronzové ocenenia má aj napriek ešte neskončenej sezóne už vo vrecku. Hodnotiť budem, až keď úplne skončí, a zatiaľ môžem jedine povedať to, že toľko bodov som ešte v živote nenazbierala, čo som nazbierala tento rok. Takže určite je pozitívna a hodnotiť ju budem až o 2 týždne. Konkurovať výsledkami Veronike začína aj o takmer 11 rokov mladšie liptáčka Petra Vlhová.
Po zisku juniorskej majsterky sveta v roku 2014 sa dostala do pozornosti hlavne v aktuálnej sezóne. Z víťazstva vo svetovom pohári sa tešila prvýkrát v decembri minulého roka vo švédskom Áre a dvakrát obsadila tretie miesto. Výborná sezóna nám prebehla nad očakávanie a priznám sa, nečakal som, že bude taká úspešná. No a ten svetový pohár tu nejako dopal, tak myslím, že tiež bol, nemôžeme byť sklamaní. Umiestnenie do 10. miesta je tiež veľmi dobré. Veronika mala pódium, tak sezóna iba same superlatíva, sme spokojní. Slovensko reprezentuje aj 24-ročná Barbara Kantorová, ktorej doterajší maximum je 22. priečka v Super-G na zimných olympijských hrách v Soči. Sezónu 2015-2016 odštartovala úspešne juhoamerickým pohárom, kde dvakrát vyhrala obrovský slalom a raz slalom. Vo svetovom pohári sa jej v tejto sezóne zatiaľ nedarí, keďže viacero pretekov nedokončila. Tohtoročná sezóna je značne ovplyvnená tým, že som začala študovať na univerzite od septembra. A preto aj tá sezóna vyzerá tak, ako vyzerá, že tie výsledky sú veľmi ďaleko od toho, čo boli tie sezóny predtým. Kalendár svetových pohárov v alpskom lyžovaní sa uzavrie v švajčiarskom San Morici, kde je 17. marca na programe slalom aj obrovský slalom. Potom už bude jasné, ktoré priečky slovenské reprezentantky obsadili v svetovom hodnotení. Pre televíziu Liptov Stanislava Piatková. Rozhovor s našimi lyžiarskými esami ukončil aktuálne vydanie Liptovských novín. O vás, s vami a pre vás pripravujeme už teraz to nasledujúce. Nenechajte si ho uísť. Dovidenia.